ľudia, vítam vašho tretieho diela Minecraftu na hre Prežitie s drevom. Dneska som tu s dvoma hráčmi, ako vidíte. S Mokifom, pozdrav. Čau. A Bože. s Drevom. Čaute. No tak, v dneskašom dieli by sme asi mohli dokončiť túto väžu, kde nám zavádza krava. Uhni. A poďme trojicu Mokifovi. Kráva, poď kráva na to. Daj jej. Ah, No Mokifo by si mohol otvárať, aj PC ti otvorím. No hej. Ešte aj druhú. Tak, urob si brnko, hej. A ja idem dokončiť ten sklad, hej. a máme čo robiť? Vy choď ťažiť, hej, kamene. Ja mám iný nápad. Idem si zajazdiť na krave. Na kráve to nejde. Ja viem. Niekto mi volal, ale ja sa nenechám rušiť. Presne tak. Takže Nerušte ma, natáčam. tak ešte robíme trojice. Koľko ich mám robiť? Neviem, zo 20. A drevo mám odkiaľ zvonať. Čak, urob si sekerku. Zo stropu. Urob si Berem drevo. Hej. Tu máš, dám ti. Ironovú, diamantovú. Kto chce moju hlavu na hlavu? Hlavu na hlavu. Á, máme tu aj farmu celú. No tak, tu vidíte našu krásnu väžu. Ešte ju trocha osvetlím. No, treba. A tu máme náš sklad. Drevo dokončil túto. Aj z podlahu. dreva. Krásnu podlahu. A zase má nejaký nápad krásny. Takže tu sme dokončili sklad, tak idem tu podávať truhlice. Tu máme. A ešte sem. Tu zatiaľ takto, tu budú. No tak ideme sa stiahovať, hej. Ja posťahujem. Čo chce stiahovať? Veci idem posťahovať. Tak. To je naša epic väža. A sme trocha upravili našu trapku, tak vám potom na konci videa ukážem. Ale si nedokončila, či? No, hej. V ďalšom dieli dokončíme. Aj funkčnú. No. No. Kráva, poď na to. A nášho psíka vidíte? No. Ten je dôležitý. Okotený drevom. Mokifo, hovor dačo. Čo? Nechaj teba počuť. Čakajte, potváram vám Ja truhlice. drevo, nie? Čo máte s drevom? Kde si drevo? Dobre. Tak vám potváram truhlice. To je vyčerpávavé. Musíme ísť nájsť druhého psa môjmu psovi, lebo chudák je sám. S nikým sa nevie dorozumieť. Len s kravou. No, to je jeho priateľka. Dobre, máte. Už mal prasa, na ktorom som jazdil, ale zožral mi ho, tak. Nie je No poď. vychovaný dobre. Poď vykopať tú pec, lebo nemám práva na ňu. Na jednu. Aha, No. počkaj, hneď. Teraz Po ti reklame. Mokifo asi spadnú veci. Musel som, tu máš. Drevo. 8. Teraz som to bol nakávať. 8. Ako dlho? Kde je? Aha. To ti ju nedá. Nemá Aha, ani. je. Potom môžeme ísť na jedlo nejaké. Pozabíjať, vyvraždiť. No. Ja mám Zdrav. Koľko? 2 kurčiatá a 2 stejky. Tu bude chutiť. A ešte nalovím ryby, Martina. Dobre. Tak, Mokifo ide loviť. No. Už viem, aký dáme názov tomuto dielu. Veľký lovec. Veľký lovec Mokifo. Malý.
veľký odvážny lovec Mokifo. Hej, skúsený. Ešte nevieme. No, musíme si to overiť. Neviem, či dá čo aspoň lovím. No, máš pravdu. Ešte by sme k tej veži potom mohli niečo aj dostávať. Mám jednu rybu. Ja urobím styky a Daj psovi. urobíme ohradu na sliepky. Mám 4 vajca. 4 vajca. A šumku. Zatiaľ nie. Tak Ulov ma. ani jednu sliepku, to je od veci. Takže Mokifo, ja neviem loviť, tak ma to nauč. Idem ti pomôcť. Loviť ryby. Si počkať, kým ti to červené tak nebude sa ponorovať. No a potom? Potom to vytiahneš. Aj tlačítkom potiahne. Dobre, Dajte mne udicu, hej. vyrob si. Ja akurát nemám meso, zomieram, pomoc. Dajte mi. Čakaj, ja somieram. Mám iba surové, ale A nič. som preč. To musí, kým sa ti bude tak ponorovať, tak Úplne? hlbšie. Teraz, Nie? Martin, hej. Ťahaj! Nemám ani jednu. Ale sa ti ponorovalo, si neskoro vyťahol. Ja idem chytať rukami, ja som skúsený. Nie, mi ju chytíš. Minulé som tam ide žralok a tam by som nešiel. Odháňam vám ryby. Ja ho dokopem. Takže Ja som- to trebalo. Mám Ktorá ti zatiaľ splní 3 jednu rybu. želania. No tak mi hoď, ja ju opečiem. Čo? Aj rybu chcem. Dobre. Na pec. Dobre. Takže. A čo ideme robiť? Drevo my by sme asi mohli vyrovnať toto celé zarovno. A mám ďalšiu rybu. Tak ideme na to? Mhm. Dobre, tak čakaj, poďme si urobiť lopaty. Hej. To je dobré, náš Mokifo. Náš milý Ja by som Mokifo. tieto dal, tieto furnisy a tak, som dal skôr do Mám syny. super ryby. Dobre, potom. Otvoríš mi? Za chvíľku. Dobre. Chcú modifi drevo. A nechaj mi tam Aj. dať čo aj. Aj komodity. Tie dva rezne si beriem ja, hej? Aby si vedel. Martin, aj Dobre. komodifo. Čo? Že aj komodify mokifo. Mhm. Dobre, idem si spraviť lopatu. Z diamantu. Mhm. A urob aj mne. Hej? Hej, urob z diamantov. Dobre. Máme 2. Aha. Mám ich pri sebe. Mhm. Bude mi za nimi smutno. Dobre, tu máš tvoju extra rybu. Dám si tú lopatu na pamiatku. Ty si zobral kurčata. Ja nie, ja som ich zjedol. Takže, Tu poďme. máš lopatu. Dobre. Vykop si hrob. Dobre, tak A ideme čo je na to tu za Tam plot? sliepky budú. Aha. Sliepači vajca. No poď. Majú výbeh. Toto pokopeme. Zoberieme aj psa. Inak Zožere pomôže. trocha. Hej. Trávu zožere. To pokopeme. To bude raz, dva. Mokifo sa vracia z rybačky. No. Úlovok aký? 3 ryby spolu. To je dobré. Aj pes mi pomáha. To je zlé. Tu je nejaká diera. Našiel som tu furnis. Mm. To je asi po nás. To si tam dal ty, ak si nepamätáš. Hej, ešte tam 8 koulu. No poď tu. Ježiš, ja tú krávu zavražím. Utekaj. Strať sa preč. Tento tu diel nejde. sa volá lovec, hej. Aha. Tak idem tú lopatu. Dobre. Aspoň mi dá meso. Aká rýchla lopatka.
diamantíková. V ďalšom dieli by sme si asi mohli už konečne dostávať tú väžu. No, Aj sťažiť. mohli. A nemuseli. Takže to pokopeme. A pes na mňa tu skáče. Chce meso. Ale si nezaslúži. Mám baribu. A tu ti nedám. Bude kňučať. Tak ho zavriem do veže. A do kľúči. Ja ho tu podkopem, než ma začne kusať. No. Už máš s jedným skúseností, chudák. Nechaj mu zemľáka. Mokifo, dobrý človek, nám pomáha. Záhradku nám tu spravil, nelegálnu. Je ani v podzemnom pláne. Takže Mokifo môže robiť záhradku. A čo asi robí? Teraz som si všimol. Idem si upiec rybu. A daj tam aj toto. Daj tam aj toto. Mal smolu. Nestihol si. Tak potom daj. A kurča mám. Potom daj Zjem, to. hej. Hej. Tak za chvíľku to máme pokopané. No. Rybička. Kto chce jednu pečenú rybu? Ja nie. Ja. Poďme urobiť jednu tulicu samostatne na jedlo. Však hej, tak budeme robiť. Prišli sme pre rybu za psom. Ale psovi ju nedávaj. Aha, olie. Díky. Hua, hua, hua. Pes utíka. A ďalšia krava, máme meso. Neustý. Zabíjaj ich, ja ich chcem prilákať. Potom si urobíme namakané kožené brnka. Tu bude hlina, hej? Ja mám 15 kože už z seba. Urobím z nich brnka a prefarbím ich na žlto. Hej. A ešte máme semienka. 35. A čo, z čoho? Marihuany? Nie, tak využij, Mokifo. 57 ich máme spolu. Hej, čakaj. Tu máš, Ja mám ešte 10. tu máš. Mám ti ešte. Takže to poďme ešte pokopať. Takto zarovno, hej? Takto. Ja sa bojím, začína noc. Máme tu psa. Ten nám pomôže. Proti mobom. Ostane von. Keby náš zase stretol kocour. Hej. Kocor, by sa s ním pes pohral. By ho pokusal. Takže vyrovnané máme hotové. Náš sem. To je vyčerpávajúce. Tak. Stačí. Tak ešte toto. A čo tu bude? Neviem čo. Mokifo tam dačo vymyslí. Hej. Mokifo, uhlie nám netreba, máme veľa. Všetko prvé. To je pravda. Oh my god. Tu. 59 ironu máme. 18 goldu, dám vypiesť. Predáme. Cigáňom. Cigáňom. Hej, aj Mokifa na orgány. Ja mám zlé orgány. To už vieme dávno. Ježiš, Dobre ty to vedieť. pokopal. Mám skaziny. To je jaká kvalita, technika. Automatika.
Automatika, presne tak. Boke fue vyškolený študent. Hej. Čo sa na mňa díváš, tiež lopatou po hlave? Takže, toto zakryjeme. Tak. Aká kvalitná farma. Čo? Poď ho divovať. Čo sa deje? Ty brďo. Ty brďo. Epic farma. Väčšiu som nevidel. Nápodobne. Tak ja sa si zoberiem mikrompáč a idem ukázať týmto divákom farmu, hej. Ako sme ju zatiaľ robili, tak vy tam dačo robte. A chceš drevo pod so mnou? Dobre, idem. No tak poď. Aj psa idem zobrať. Dobre. Poď, Tunčo. No poď, seď na ňo. Mám náš stĺpik. No poď. Mokifu sa postaral o záhradku. Ja dám home a ty sa portneš, nie? Hej. Fú. Ty koľko, zase, joj. Mám fakt, to je dobré. To som ja spravil. Dal som ich tak. Ako vidíte, drevo to tu trocha upravil, sme trocha podkopali, ale len trocha. Takže to potom upravíme. A pes je spokojný. No. Čo sa to páči. Máš kameň? 60. Tak to pokopeme, hej. A potom to ukončíme už. To budeme zase 3 hodiny pridávať. Aj viacej. Po týmto sme stavali. Po týmto je to. Čo? To je lavásik. No, zase sa prekopem. Spaneš. A diamanty, No, diamanty, jo. Jeden diamant, Ale ja si ešte sme to kopali ešte hlbšie. Jo, máme 4 diamanty, ako vidím zatiaľ. A my sme to kopali ešte dlhšie. Či hlbšie. Aha. Jo, Prečo máme to na jeden zastane? diakrompač. Však tuto mal byť tento. Ja, to sme zastávali, keď sme sa naháňali. Hej. Tak poďme ešte toto. Poďme ešte toto tu zarobiť. Mne už došiel kameň. No, mám ešte jeden stack. A kde si? Tak poď ku mne. Takže ľudia, aby som tento dnešný diel ukončil. Ako vidíte, krátky, ale to nevadí. Ako každý. Tak sa majte. Pozdrav. Čaute. Dobre. Čaute.